Toto AED je niekde vo vašej blízkosti. Určite ste počuli, že použiť AED je bezpečné. Poďme si ale spoločne ukázať, ako správne rozpoznať zastavenie obehu a ako ho bezpečne naozaj použijeme. Ak sme našli niekoho ležať a priestor je bezpečný, potrebujeme k nemu pristúpiť. Ako náhle sme pri pacientovi, vieme ho osloviť. Haló, pane, počujete ma? Ak nereaguje, zatrasieme ním. Pane, počujete ma? Ak nereaguje ani na zatrasenie, ani na oslovenie, je v bezvedomí. Tým pádom ideme vyšetriť, či ten pacient dýcha. Ideálne ho rozopneme, spravíme záklon hlavy, počúvame dýchanie, pozeráme sa na hrudník a cítime, či sa hrudník zdvíha alebo nie. Toto vyšetrenie netrvá viac ako 10 sekúnd. Ak nedýcha a je v bezvedomí, voláme na 155 mobilným telefónom cez hlasitý odposluch. Začíname resuscitovať. Ak ale pri sebe máme AED, automaticky ho otvárame a postupujeme podľa jeho pokynov. Elektródy pre dospelých sú pripojené. Vyberte elektródy z obalu. Umiestnite elektródy na pacienta tak, ako je uvedené v návode. Ako prvé lepíme elektródy na hrudník podľa obrázkov, ktoré sú na elektródach. Nedotýkajte sa pacienta. Rytmus sa analyzuje. Keď nás AED vyzve, aby sme sa nedotýkali pacienta, lebo ide analyzovať rytmus, nedotýkame sa ani my, ani nikto iný pacienta. Počkáme, kým prístroj vyhodnotí, či sa ide podávať výboj alebo nie. Odporúča sa použiť výboj. Nedotýkajte sa pacienta. Stlačte blikajúce tlačidlo. Výboj realizovaný. KPR vykonávajte podľa pokynov. Položte ruky na hrudník pacienta. Ruky držte rovno. Vykonávajte kompresie rýchlosťou metronómu. Následne sa riadime pokynmi a popri tom stláčame hrudník. Hrudník stláčame vystretými rukami, ktoré máme položené v strede hrudníka a tlačíme na hrudník hrotom našej dlane. Hrudník stláčame do hĺbky 5 až 6 cm, nie menej, nie viac, rýchlosťou 100 až 120 za minútu a hrudník dokonale uvoľňujeme. Toto vyhodnocovanie rytmu sa deje každé 2 minúty. Ak sa máme s kým striedať, môžeme sa v kompresiách striedať. Ak nie, vykonávame kompresie sami. Ak sme trénovaní na umelé dýchanie, vieme do pacienta dýchať tým, že po 30 stlačeniach spravíme záklon hlavy, zapcháme nos a spravíme 2 vdychy. Po 2 vdychoch opäť stláčame hrudník. Ak ale na to nie sme trénovaní, nemáme ochranné pomôcky a nepoznáme toho pacienta, dýchať do neho nemusíme. Výhodou tohto AEDčka je, že displej je stále viditeľný, lebo je podsvietený a elektródy, ktoré lepíme na hrudník, sú od začiatku pripojené k prístroju a stačí ich len nalepiť. Ďalšou výhodou tohto defibrilátora je rýchle nabitie. Nabíja sa len 6 sekúnd a je dokázané, že čím rýchlejšie sa pacientovi podá defibrilačný výboj, ak je indikovaný, tým má vyššiu šancu na prežitie. Včasné podanie defibrilačného výboja dokáže zvýšiť šancu pacienta na prežitie až na 70%. Ak srdce pacienta fibriluje, najlepšie, čo pre neho môžeme spraviť, je dať mu defibrilačný výboj. V tom nám pomôže AED. AED je maximálne bezpečné aj pre nás, aj pre pacienta a mimoriadne jednoduché. Stačí ho otvoriť a riadiť sa pokynmi, ktoré nám dáva. Počas používania samozrejme vykonávame kompresie hrudníka. Snažíme sa ich robiť čo najviac neprerušovane, rýchlosťou 100 až 120 krát za minútu, k čomu nám pomôže metronóm, do hĺbky 5 až 6 cm, nie menej, nie viac,
a dokonale pritom uvoľňujeme hrudník. Keď nás AED vyzve, aby sme prerušili kompresie hrudníka, nedotýkame sa pacienta ani my, ani nikto iný. Prístroj vtedy analyzuje činnosť srdca a rozhodne sa, či pacient potrebuje alebo nepotrebuje defibrilačný výboj. Ak ho potrebuje, podáme ho stlačením blikajúceho tlačidla. Ak výboj nie je indikovaný, pokračujeme v kompresiách hrudníka. V resuscitácii pokračujeme až do príchodu záchrannej zdravotnej služby alebo kým sa pacient nepreberie, prípadne kým nám nezačne hroziť nejaké nebezpečenstvo. Vďaka AED viete zachrániť ľudský život.